Ahojte, pozdravuje vás Mišo a Daniel. Začíname našim videom na solisku. Budeme pokračovať na vrchol predného soliska a dnes máme v pláne zlyžovať soliskový žlab. Tak, dúfam, že sa máte na čo tešiť. Dano, nefúka. Koľko myslíš, že takých dní bolo od začiatku zimy? 4? 4,5, 5? 5. Ja by som povedal, že 4. Je to rarita túto zimu. Ideme tu, na ten soliskový hrb, soliskový žlab. Dorazili sme do soliskového sedla a ideme si dať jazd. Zatiaľ tu nie je stopa, ale pred nami sú už dvaja záujemcovia, tak áno, to stihneme pred nimi. Uvidíme, aké zábery výjdu. Paráda. Tak aj po lyžovačke. Sme na konci. Dajte nám vedieť do komentárov, či sa vám to páčilo, aký obsah by ste radi videli. No a hádam sa vidíme na budúce. Čo povieš, Dano? Brutál, určite treba vyskúšať. Čaute. Čaute.